Do mestského parku prilákal Košičanov bohatý program. Nechýbal kúzelník, divadlo pre deti a dospelých s historickými dielňami Via Casa, interaktívna maľba či koncert známej a kapely Foriu. Krásny koncert v krásnom prostredí. Nádherné prostredie, ľudia prišli, spievali si s nami, čiže sme sa veľmi tešili. Bola super atmosféra. Tí, ktorí hlákal aj aktívny oddych, si mohli zahrať aj hru s názvom Petanque. Hra vznikla vo Francúzsku. Oceľovými guľami sa hádže na istú vzdialenosť ku tzv. Prasiatku. Jednotlivec alebo dvojica sa snažia guľou dohodiť čo najbližšie k prasiatku a takto sa striedajú. Cieľom tejto hry dosiahnuť bodovo čo najviac, asi okolo 13 bodov v sumáre všetkých. Hádžeme jedným smerom, vyhádžeme si všetky tie naše gule, potom sa vlastne celý ten kruh preniesie na opačnú stranu, zase sa hodí to prasiatko, zase sa nahádžu tie gule proste v tom poradí. V parku sa mohli ľudia previesť aj na originálnych bicykloch. Niektoré modely boli skonštruované alebo prerobené. Predstavujeme rôzne typy bicyklov ľuďom, takže ide o to, že v podstate predstavujú sa tu bicykle od holandských, dánskych až po nejaké fixy bicykle, športové bicykle, alebo napríklad ako je tento tam Tollbike, takže široká škála rôznych bicyklov. Asi zatiaľ tie bicykle, lebo my sme tu teraz prišli a najviac sú asi tie bicykle, lebo to je asi najlepšie. Koncert dnešný. Speváci. Prišli sme sa sem pozrieť na kúzelníka a ako vidím, už tam má svoje predstavenie, tak sa k nemu budeme ponáhľať. Posedieť si v parku, vypočiť si hudbu, stretnúť sa s ľuďmi. Na nedeľné popoludne piknik v parku prišlo mnoho ľudí. To ďalšie si môžete vychutnať už 18. augusta. Pre telke Lucia Gurská.